Zmizol všetok nový tovar, ešte sme ho ani nestihli vyložiť. Odkiaľ máš tú blúzku? My dvaja si máme čo povedať. Páči sa mi taká, aká si. Tak sa vezmime. Myslela som, že sa mu hľavilo, preto tak dlho spí, ale... Ja by som podala sérum. Náš syn nebude pokusný králik pre nejaký neoverený liek. Zahňam hodinky. Niečo také, ako majú v Dunaji. Kto si vlastne? My už teba dostaneme, kto ťa sem poslal. Dunaj k vašim službám. V útorok o 20:30 na Markíze.